Dobrý deň, vítam vás pri počúvaní pseudokastu číslo 749 pre 1. február 2026. Vo virtuálnom štúdiu tam Miroslava Gabika alebo Osirisa. Dobrý deň. Kuba Rafajdusa alebo Kubka. Ahojte. A ja som Radoslav Lasatý alebo Martin. Čaute. Sme podcast o vede a skepticizme a vede sa nevenujeme profesionálne, takže ak nájdete nejaké nepresnosti, píšte na kontakt @pseudokaz.sk a my sa doplníme, opravíme v jednej z svojich častí. Som úplne kaput. Čaute. Jak sa máte? Asi lepšie ako ty podľa toho zvuku. Ako ja som v pohode, čo sa týka zdravia, no, v rámci možností, hej, ale mentálne som taký, že kaput. Ja som málo kedy sa mi to stáva, ale niekedy, alebo nie, že málo kedy, ale nestáva sa mi to často, že sa skrátka zobudím s tým, že mi treští hlava, akože v jednom bode extrémne bolí hlava. No a dneska už som išiel spať s tým, že trošku ma pobolieva. V noci som sa zobudil s tým, že bolí a ráno som sa zobudil s tým, že som ledva videl. Tak som poprosil Paťku, že by mi dala nejaké prášky, na to je ona majster. A musím povedať, o hodinku som bol ako lasička. Úplne v pohode. Ani neviem, že ma niekedy niečo bolelo. OK. Čo, nejaké opioidy? To sa ja nepýtam. Ja som dostal a som šťastný. Kľudne to mohlo byť placebo a nevedel by som. Čo je ale veľmi zaujímavé, má takú migrénovú čiapku, čo vlastne nie je úplne čiapka. A možno aj je, ale predstav si to ako takú skôr tubu, ktorú si natiahneš na hlavu a je to celé z takého toho gelového materiálu, že dáš to do chladničky a potom si to natiahneš na hlavu a ono ti to chladí celú hlavu a zároveň máš úplne tmavo pred očami. Vraj je to špeciálne na to. Som nevedel, že také niečo existuje. Jo, a nie, ale opäť neviem, čo z toho mi zabralo, čo mi dala, ale niečo to bolo. Inak taká otázka. Predpokladám, vy obaja spávate so svojimi ženami v jednej posteli. Nemáte také, že má každý vlastnú posteľ? Nemáme. Ja momentálne spím v samostatnej izbe. OK. Tak, a deti spia s mamkou. Tým pádom Osiris, taká otázka. Keď spíte v jednej posteli, nemáte, nie že problém, ale spíte obaja rovnobežne so sebou, alebo je jeden hrozne nakrivo? Do X-ka. No. A doteraz... Čo si sa chcel? Jak bola otázka? No, že či spíte akože rovnobežne, alebo či sa jeden spí rovno a druhý krivo, alebo obaja krivo. Práve preto som sa zasmial do toho X-ka, lebo to je reálna možnosť. Myslím, že normálne, rovnobežne. Totiž, doteraz som spávala tak, že Paťka pri stene a ja viac pri dverách a z nejakého dôvodu ja som sa vždy ráno zobudil, takže hlavu som mal na tom istom mieste, ale nohy mi zabiehali viac do stredu postele. Proste úplne krivo. Nechápal som prečo, akože len tak som sa prirodzene dostal do tejto polohy v noci. A teraz sme sa posledný týždeň, 2 sme sa prehodili s Paťkou, to znamená, že ja spávam bližšie pri stene, ona spáva pri dverách a zrazu to začalo robiť jej, tak rozmýšľam, či náhodou nemáme krivú posteľ, vieš, alebo nejaké. A skúsil si vodováhu? Ja to skôr myslím tak akože špecificky vyležaný madrac, lebo tak krivú akože že s vodováhou to isto nie je. Teda isto je dostatočne rovná na to. Ale skôr rozmýšľam, či tam, ja neviem, madrac, alebo či náhodou nejaká tá podpera, čo sú tam tie lamely, či nebude nalomená. Neviem, nenapadá mi iný. Dvihni madrace, pozri lamely v prvom rade. No, akože ono to v konečnom dôsledku nie je problém, len je to taká zaujímavosť, ktorú som si všimol, preto som sa aj vás pýtal, že či spávate rovnobežne, alebo... Sa vojdeme v pohode, každý na svoju polku. Akurát proste keď tam spím sám niekedy, tak
sa rozťahujem, no akože idem za čiaru, ale áno. Ale keď sme tam spolu, tak to nejak proste už vyšlo rokmi, že to zvládame. A máte aj nejakú demilitarizovanú zónu medzi sebou? Lebo napríklad Paťka má asi 18 plíšakov, ktoré takto naskladá, že niektoré si musí držať a niektoré akože odhádže a odhadzuje ich práve do tej medzery medzi mnou a ňou. Tako nemáme až takú deliacu líniu, ale máme tam pár vankúšikov, čo nepoužívame pri spáni, tak tie sú medzi našimi vankúšmi. Ale nie je to až po celej dĺžke. No, už nejak rok my sme si zvykli, a keď niekde sme ideme na dovolenku a niektoré ubytovania robia tú šialenú, že ti dajú iba jeden paplon veľký pre 2 ľudí. Tak, to je celé zlé. Tiež tomu nechápem. Ale aj s tým si vieme porádiť nejak. Tak krátkodobo to ide. A je to dosť nepohodlné, ale v niektorých krajinách si to zjavne užívajú. Jo. V ktorých nech sa im zďaleka vyhnem. Práve rozmýšľam, že kde sme na to narazili najviac. Chce sa mi povedať, že v Číne to bolo často. OK. Ale nie som si už až taký istý po pravde. Lebo ja som zatiaľ všade, kde som bol, tak stále dali 2 paplony. Neviem už fakt. Proste niekde to robia. To by malo byť trestné. A tak väčšinou, vieš, zoberieš si nejakú deku alebo čo tam je na izbe pohode. No, že to nie je často, že máš tam len ten jeden paplon nakoniec a nič iné. Ale aj také už sme zažili. Vieš, akože... Počkaj, Kupko mal nejaký nový televízor, nie? Áno. To už sú staré správy. Už som si len zvykol. Mám týždeň. Boli sme, alebo inak. Pôvodne sme mali dataprojektor, ktorý sme si kúpili, keď sme sa nasťahovali, s tým, že je to 100-eurová hračka z AliExpressu. Keď potrebujeme, alebo keď si chceme niečo pozrieť, vieš, tak na večer, tak vlastne to stačí a aspoň nie je telka pustená cez deň, lebo ak by si to chcel pozerať cez deň, tak musíš naozaj poriadne zatemniť všetky okna. Takže to sme si hovorili, že budeme mať tak pol roka, rok, potom kúpime nejakú telku. No, vydržalo to skoro 5 rokov, ale už naozaj prestával byť funkčný, tak sme sa išli pozrieť, že nejakú tú telku by to asi chcelo. A ja som bol vo svojom Heart of Hearts presvedčený, že ten projektor má 100 palcov. Keď si sa na to pozrel, vyzeralo to veľko, hej, na tej stene. Bol som presvedčený, že to má 100 palcov. Tak som si tak hovoril, že dobre, 100 palcovú telku kupovať nebudeme, isto nie, ale že radšej by som šiel do toho, že trošku väčšieho. Že ak ten zlatý, tá klasika, čo majú asi všetci je 50, alebo nie, že majú všetci, ale väčšinou je to vystavené, tak je 55 palcov, tak ja som chcel viac. No a išli sme sa len tak, Paťka mi šla kúpiť bundu a potom sme si povedali, že túto kúsok je obchod, kde by to mohli mať, tak sme sa išli pozrieť do toho obchodu a tam samé tie 55 palcové a potom zrazu 1,75. A iba jedna. A vo veľmi dobrej cene, že posledný kus, čo to vystavovali. Tak sme si povedali, že síce sme mali v pláne najskôr to iba obzerať, aby sme si spravili nejaký prehľad, ale po rýchlom vygooglení, že bežne to stojí tak o 200-300 eur viacej, tak som si povedal, že jasne berieme. A ešte sme si tak hovorili, vieš, v tom obchode všetko vyzerá malo. Asi v porovnaní s tými ostatnými alebo čo. Ešte sme si tak hovorili, vieš, spravili sme to akože 3 kroky odtiaľ a pozerali sme sa na tú telku ako keby sme sedeli v obývačke, vieš, že na tú vzdialenosť, že no vyzerá to plus minus ako ten projektor, že dajme tomu môže byť. Potom sme prišli na to, že tá krabica sa nám nezmestí do auta, tak sme si museli požičať väčšie auto. Tým väčším autom sme to dopratali domov.
keď sme to dopratali domov, akože bola to veľká prdel, opäť pripomínam, 4 poschodia bez výťahu. To sme to dopratali domov. Ale to bolo aspoň ľahké, vieš si predstav, že by si niesol tie staré telky veľké. Ja, no tak to hej, to si neviem predstaviť. No to hej, to by bola hrozná morda. Toto naozaj bolo relatívne v pohode, lebo celé to malo, ja neviem, 40 kg alebo tak nejak. A v zásade tiež celkom dosť, no. Akože áno, ale bolo to také, mohol som to napríklad šúchať po tých schodoch, vieš, že si to len položil akože na tú naklonenú rovinu a išlo to. A malo to také celkom ergonomické ručky, čo je tiež veľký bonus, lebo keď sme takto ťahali napríklad práčku, tak to bolo otrasné, možno to vážilo trošku menej ako tá telka, ale tým, že si to nemohol poriadne chytiť a stále ti to naražalo do nôh, to bolo hrozné. No, každopádne, dostali sme telku dnu a jak sme to tam zasunuli do tej obývačky, tak si tak hovoríme obidvaja, že to je obrovské. Je to o mnoho väčšie, ako sme čakali. Bolo to o mnoho väčšie, ako to vyzeralo byť v tom obchode. A to si nezmeral, že koľko to má, alebo teda neprimeral na stenu? Že sa pozreli, ako keby to bolo v obývačke. Presne tak. Ja som bol presvedčený, v prvom rade, my sme to nešli kupovať, my sme sa išli len tak pozrieť. A ja som hovoril Paťke celý čas, že nepozeráme tie 55-kové, chceme tie väčšie. Tak sme pozerali tie väčšie a tých bolo vystavených naozaj minimum. A hen to bolo také, že 75 tu je a ešte k tomu, že posledný kus za dobrú cenu. Práve preto ja som vedel, že OK, 75 sa nám zmestí, je to v tej kategórii, že väčšie a ja som tú telku kupoval s tým, že vieš, niekto je taký, že to musí byť OLED alebo hen taký LED, inaký LED alebo iba LCD, ja neviem čo všetko. Ja som vedel, že čokoľvek bude lepšie ako 100-eurový projektor z AliExpressu. Takže... Látka bola nízko. Presne tak. Proklate nízko. Presne tak. To znamená, ja som vedel, že veľkosť je asi OK, cena bola super, bol to posledný kus, tak sme si povedali jasné, prečo nie. No a keď sme to tam dotrepali, tak si hovorím, že ty kokos, to je hrozne veľké. Tak vieš, ako som nechcel tú 55 palcovú telku s tým, že to je moc malé. Tak potom, keď som to reálne zmeral, tak som zistil, že ja som ten projektor, že on by dokázal svietiť na 100 palcov, ale to by bolo extrémne rozmazané, to znamená, ja som mal ten obraz mierne stiahnutý a ten mierne stiahnutý obraz vychádzal tak okolo 60 palcov. Takže teraz mám telku hodný kus väčšiu, ako som bol doteraz zvyknutý, ale musím povedať, na tej stene to už vyzerá lepšie, lebo pôvodne tie nožičky, čo dostaneš k tej telke, tak tie nožičky boli tak široké, že sa nám nezmestili na tú takú, čo máš takú tú telkovú poličku. Na stolík. Áno. Tak na ten stolík sa nezmestili, ten stolík bol príliš úzky. Tak sme ju dali iba na zem. A tam to bolo proste obrovitánske, lebo si to okamžite vedel, bolo to, vieš, ako keď sa pozeráš na mesiac, ktorý je tesne nad obzorom a vyzerá obrovský a rovnaký mesiac vyššie na oblohe vyzerá maličký, tak toto bolo podľa mňa to isté, že ak to bolo položené na zemi, tak si iba hovoríš, ty kokos, to je obrovské. Fakt si mal z toho pocit, že keď budeš pozerať tenis, tak budeš musieť otáčať hlavu za loptičkou. Ale potom, keď sme to dali na tú stenu, tak v rámci toho, autentický zážitok z kurtu. No presne tak. V rámci toho, že veľká biela stena, tak tam sa to ani nie, že stratí, hej, stále je to veľké, ale už je to, že som s tým teraz úplne spokojný. Že tak, ako som sa mierne bál, kým to bolo na tej zemi, že ty vole, čo s tým, tak teraz, keď je to na tej stene, tak som 100% spokojný. Si to normálne dal na ten VSA aj úchyt na konzolu. Áno, ale náš byt je pekne povedané atypický. Rozumej? Ty tam máš tie gumené steny? Nie gumené, len sú hrozne krivé. A nemyslím krivé akože vlnovku, ale krivé akože nie sú paralelné. Že tá stena je lichobežník. Ale že rozdiel medzi krátkou a dlhou stranou je kľudne 30 cm. To znamená, kebyže to dám priamo na stenu, tak by to bolo
videl by si, že tá telka je krivo, že nie je kolmo na teba, ale bola by tak mierne vytočená. A akože skúšal som to, že či to nebude, že OK, ale nebolo to OK, takže som musel kúpiť taký ten naklapací, že je to na takom ramene. Hej, no. To podobné máme ja, to je super. Hej, ja som spokojný, akože 99% času s tým nemáš prečo hýbať, ale práve keď chcem napríklad, už som párkrát potreboval, že HDMI kábel zapojiť alebo nejakú inú srandu, tak je to úplne super, že iba odklopíš telku a nemusíš tam tou ľavou rukou, kde si poza telku robiť proste operáciu. My naklapame tú telku dosť často, lebo vlastne keď je rovno, tak oproti telke je gaučej, samozrejme. Ale keď napríklad chodím na páse, ten mám trochu mimo, alebo v kuchyni niečo varíme, tak tam som tiež mimo tej, tak si to naklopím. Aj o tých, koľko to pustí, 35 stupňov napríklad. Aj, že už je to ďaleko lepšie. Takže takto do strany často vyklapame. Môže byť. Martyr, a ty čo? Či ty povieš, my nemáme telku, my sme takí progresívni. No ja nemám telku, nie. OK. Dobre, tak ideme na témy. Ani nechcem veľmi, takže neviem, jak to poriešime. Dobre. Vieš, ako si hovoril, že... Ale telku, že nemusíš mať kvôli telke. Ja na tom rád pozerám aj YouTube alebo tak, že sa môžem vyvaliť na gauč. Že nemusím sedieť pri kresle furt jak truhlík. Ja rozumiem a ja nechcem ležať na gauči zase. Ja som prišiel na to, že tá telka, ako má v sebe Android, tak na Android existuje parsec a zároveň tá telka, ako má Bluetooth, tak k nej viem pripojiť Xbox ovládač. To znamená, že ja dokážem mať hru spustenú na počítači a hrať sa ju na telke. Jo, to vieš. Akurát, že telka má zvyčajne blbý milisekundový response. To ja vôbec nepotrebujem také veci. Brat sa mi minule smial, že ja mám na telefóne, jak máš, že 120 Hz a 60 Hz, tak ja mám zapnutých iba 60 Hz, lebo ja proste ten rozdiel nevidím. Akože ja som to skúšal, však bola to jedna z vecí. Nový telefón má túto možnosť, zapol som to, šúchal som hore dole rýchlo, ja ten rozdiel naozaj nevidím. Tak som to dal na 60, že stačí. Pošetriš nejaké herce, hej? Presne tak. Na vnívoč do vzduchu. Áno. Nebudem. No, baterka dlhšie vydrží, ne? Trošku sa mi zdá. Údajne áno, otestované to nemám. Každopádne, a čo? Ja nechám hercov ostatným. Potrebujem. No. Keď by boli všetci takí altruisti. Tak. Hej. Martyr, vieš, ako si hovoril, že sme podcast o vede? Aha. Tak tento týždeň znova nebudeme, pretože ja mám ešte... Pokračuješ svojej pseudovednej tejto. Áno, ja mám ešte zásoby z kúpelov a tie sa tak skoro nevyčerpajú. Takže poďme na to. Dnes si dáme, tak ako som to mal v pláne minulý týždeň, takže 3 záležitosti, ale tak viacej z rýchlika. Tá prvá záležitosť sa volá Beach Band, ale nie je to beach ako beach, ale je to beach ako beech. Neviem, čo to znamená. A... Ja som myslel, dobre. Jo. No a je to taký band, ako, nie ako kapela, ale ako náramok. No a on vibruje a je určený predovšetkým ľuďom, ktorí majú Parkinsonovú chorobu. Ale je propagovaný aj na zlepšenie duševného zdravia, spánku, pohybu. A nemá to Wi-Fi, nemá to Bluetooth, je to veľmi, akože naozaj len taký náramok, ktorý síce tvarovo vyzerá ako hodinky, ale nemá displej a je tam akurát baterka a vibračný motor a tým, že ho nosíš, tak on ti občas zavibruje na zápesti. To robia aj moje hodinky inak. Keď hodinu sedím pri kompe bez pohybu, tak zavibrujú, že mám sa dvihnúť. Áno, ale tieto vibrujú vraj okolo akože vyššie 1000 krát za deň. Že naozaj to musí byť mega príjemné každú chvíľu. No a toto tu mi aspoň podľa toho, ako sa to snaží
tváriť a propagovať a celá tá vec okolo toho, nepríde mi to až tak úplne hrozne ako scam. Že naozaj som tak nejak ochotný veriť tomu, že tí ľudia, čo to robia, to naozaj robia, pretože si myslia, že to funguje. Akože nehovorím, že to funguje a že je to dobré, lenže tí ľudia za tým nie sú takí tí očividní, taký ty vieš v kravatke a obleku, že áno, toto je tá najlepšia vec, ktorá ti vylieči úplne všetko a kúp si to. Skôr to vyzerá tak, ako že sa naozaj snažia a že dobre, vyzerá, že sa naozaj snažia. Má to údajne fungovať na základe toho, že existuje metóda, ktorá sa po anglicky volá queuing a ide o to, že keď máš, našiel som to v zásade iba v kontexte Parkinsona, že keď sa sústredíš na niečo iné, tak potom sa nie, že nesústredíš na tú chorobu a na to, čo to spôsobuje, ale oni to spomínajú najmä napríklad s tým, že dokážeš kráčať lepšie. Buď keď sa sústredíš napríklad na hudbu, vieš, že ti hrá hudba a teraz ty sa snažíš kráčať do rytmu, tak dokážeš kráčať lepšie. Tuto v tomto prípade je to také, že keď si ťukáš, tak vďaka tomu, že si akože ťukáš ten rytmus, tak by to malo nejakým spôsobom pomôcť. Nenašiel som k tomu veľa, aj štúdií je hrozne málo, čo sa týka, aspoň teda to, čo som k tomu ja našiel. Mám pocit, že vieš, lebo častokrát je to také, že tu je niečo, na čo sa spravilo miliarda štúdií a zistili, že áno, je tam nejaký efekt, ale iba v skúmavke a my si to vezmeme a povieme, že jasné, toto funguje. Ale k tomuto som nenašiel takmer nič. To znamená... No počkaj, čo to vlastne má robiť a jakým spôsobom? Že on to, ja som si tú stránku otvoril a hneď som sa dočítal, že ten je inšpirovaný prírodou a je to ozvena silného matkinho tlkotu srdca a má ťa to upokojovať. A oni spomínajú tú terapeutickú tapping metódu, čo používal ten zakladateľ toho a na základe toho vymyslel toto. A potom tam spomínajú ešte takú vec, že podobne ako ľudia, ktorí žijú pri železnici, tak prestanú vnímať vlaky, tak že tam ide vlak, tak ten mozog sa naučí tie vibrácie filtrovať a celkovo sa upokojí. Ale seriózne to je akože jediné, čo som k tomu našiel. Oni tam nemajú ani, že na základe tohto to funguje, alebo že tu je nejaká špeciálna, vieš, častokrát je to také, že tu je špeciálna vibrácia, na ktorú sa naladíš a tvoje bunky sa zosynchronizujú a zharmonizujú, ale toto nie je nič také. Vyslovene je tam len niečo o tom, že keď si šťukáš... Vibrácie je good? Asi. Ale hlavne nesnažia sa tváriť na to, že sú to nejaké tie nadpozemské vibrácie, ale snažia sa akože, že zobrali jednu vec, ktorá niekomu funguje a spravili z toho hodinky. Ale naozaj neviem, že čo ďalej k tomu. No takto, tá teória za tým není úplne nezmysel v prvom rade. No veď to práve, k tomu to som sa snažil aj povedať, že ale pokračuj, možno o tom budeš vedieť viac. No neviem o tom takmer nič, ale v princípe toto, čo je na Parkinsona, respektíve takto, nie na Parkinsona, ale v neurológii, sú také veci, kde vlastne sa robia externé stimuly na telo, hej, že proste, ja neviem, ti to klepkajú niekde, alebo nejaké rytmy, alebo potom nejaké vizuály ti dávajú a tak ďalej a vlastne tým umožňujú mozgu obísť poškodené cesty, dajme tomu. Synapsie. A oni tvrdia týmto, že toto robia kvázi. Ale nemajú na to žiadne dôkazy. Pretože oni sa aj tak tvária, že
Mne toto pomohlo, tak som hneď vymyslel hodinky a ak chcete, teda hodinky, tento náramok, ak chcete, tak si to kúpte a určite dodáme štúdie neskôr, ale zatiaľ nie sú. Ale isto na nich pracujeme. Hej, ono to malo byť, to znamená, že najprv spraviť slepené štúdie a neviem aké, hej, proste dať druhý náramok, čo úplne randomne vybruje a podobné veci. Takto. Na jednej strane ukáže, tak... plne s tebou súhlasím. Na druhej strane oni sú aspoň transparentní o tom. Teda, ja netuším, či tie štúdie robia. A kebyže tam dajú aspoň odkazy k tomu, čo si práve ty teraz povedal, tak by som bol o mnoho spokojnejší. Ale oni nič také neposkytujú a ak tie štúdie naozaj robia a potom ich tam dajú ako nejaký tak akože fajn, good for them. Ja chápem tomu, rozumiem ten startupový spôsob, že tu niečo sme vymysleli, keď chceš vyskúšaj to, ale nie je to liek. Oni to tam aj viackrát hovoria na tých stránkach, ale tak to už hovoria našťastie všetci teraz, že môže pomáhať pri týchto veciach, ale nie je to lekárska pomôcka. No tak akože áno, ale to budú tvrdiť aj tie ostatné veci, ktoré budem dneska spomínať. Takže práve preto napriek tomu, že neviem dať hneď štempel, že totálna blbosť a snaží sa z teba iba vytiahnuť peniaze, tak sa mi to nepáči a preto som to tu zahrnul. Čiže inými slovami, je to produkt, ktorý nemá za sebou prakticky nič, žiaden poriadny výskum, ale marketing na ich stránke nie je až taký agresívny ako pri zvyčajne pri týchto produktoch. tak som ťa porozumel. Že nie je to 10-10 scam, ale proste ten slovník, čo používajú, je niekde okolo 7 napríklad. No. Tak odačo. Za chvíľu sa dostaneme k tomu 10 z 10. No, super. Ale ešte predtým takto poviem, kebyže mám Parkinsona, tak určite by som do toho nevrážal peniaze, lebo nie sú dôkazy na to, že to vôbec funguje. No, neviem, akože na druhej strane, keby si mal tú chorobu, alebo neviem, či akurát ty, ale keď človek má tú chorobu a si to pozrie dobre, je to, na stránke to bolo nejakých 85 € za nejakú kvázi intervenciu, ktorá je úplne neškodná, tak si myslím, že veľa ľudí proste, vieš, tých 85 € investuje. No práve na to oni vsadzajú, podľa mňa. No jasne. A to je podľa mňa dosť... Je to aj... predátorská taktika. Presne tak, hej. Nepáči sa mi to. Nie, akože jasné, že nie. No. Ale možno časom budú mať data, že reálne to funguje, ale zatiaľ to tak nevyzerá, lebo nejaký títo Tech Guide a Parkinson or UK robili na to review a vlastne iba 2 zo 6 vôbec dačo cítili. Takže to je dosť... Jo, akože ďalšia vec, že na to, že to má mať v sebe motor a že to má vibrovať 10 000 krát za deň, tak som nikde nenašiel, či sa to nejakým spôsobom nabíja alebo nie, ale že kto vie. No, určite sa to musí nabíjať. Písali, že písali, že baterka vydrží krátko. Okay. Materiály sú cheap and crap. No. A tak. Tak, okay. Dobre, a presuňme sa ku kvalitnejším materiálom. Chalani, už ste počuli o gemoterapii? Nie. A čo si, keď sa povie gemoterapia, čo si vy pod tým predstavíte? Že na teba takto prikladá drahé kamene. Kvázi drahokami a tak. Áno, že hej, ale v skutočnosti nie. Lebo to nie sú drahokamy, ale púčiky. Je to taká bylinná metóda, ktorá je založená Čo sú to? Púčiky, ako puk, ako kvetu. mladé výhonky. Ja neviem, že odrežeš, z čerešne čerstvý konárik s pučikmi a to si priložíš, alebo ale tak? nie konárik, iba tie puky. No ja rozumiem, že tak, čo sú puky. A z toho potom tam, kde urobíš listy budú rásť a tak. nejaké tinktúry alebo maceráty. Počkaj, s pučíkov robíš iba tie tinktúry a maceráty. Hej, presne tak. To vyluhuješ životnej síly. Presne tak. No jasné, lebo je to nové.
No áno, hej, máš pravdu, áno, ten puk je nový, ale táto metóda, alebo tá gemoterapia je na poli týchto vecí asi tiež relatívne mladá, ale nie až tak ako to, o čom sme sa bavili minulý týždeň. Ale nemôžeš stretnúť zakladateľa naživo. Už asi nie. Aby ti aj keď napľul na púčik. Neskúšal som, ale pochádza od francúzskeho homeopata Paula Henryho, teda asi Henryho, keďže Francúz, z nejakých 70. rokov. A akože on začal s koreňmi ľudové liečiteľstvo a tak. Každopádne používa sa to na detoxikáciu, regeneráciu orgánov, podporu imunity a psychiky, štítnu žľazu, únava a takéto všetky veci. Počkaj, keď je to homeopatia, to znamená, že vezmeš púčik z nejakej rastliny. Že to homeopat to vymyslel. Tak, áno. Aha, homeopat to vymyslel, ok, ja som myslel, že to je nejaký druh homeopatie zase. Dobre, nie. To potom s tým, že teda fungovať to má na základe toho, že tie púčiky nesú vitálnu energiu, sú bohaté na rastové hormóny a iné veci a tie potom mobilizujú biologický potenciál tela, detoxikujú orgány. Detail. Oni vedia, že to sú rastlinné rastové hormóny. Není úplne to isté, čo u ľudí. Trošku je tam rozdiel taký menší. No a jak tomu príde tá čerešňa, z ktorej to orežeš? Že to fajne ostruha mrkvičku, ne? Čo, prosím? No veď, čo? Tak, že chceš pučiky, nie? Tak na jar prídeš k čerešni a orežeš tie pučiky, ale to chudák čerešňa, nie? Jak sa však samozrejme, že chudák čerešňa, ale stromy nekričia. Sú ochotní priniesť. Rozhodne. Kričia, ale to nepočujeme. Jo. No, každopádne púčiky naozaj majú viac bioaktívnych látok než dospelé časti rastlín, ale tam to asi tak nejak končí. Dospelé časti rastlín sú prevažne mŕtve, hej, to je pravda. A tak. Dobre. A dostávame sa k... Ale počkaj, to akože... Oni čo s tým robia? Potom to nejak rozmixujú? Alebo čo? Nie. Či zješ pučík a tým pádom... Nie. Naložíš ich do alkoholu napríklad a z toho máš potom tinktúru, hej, akože si to mačkáš. A počkaj, čo som... Aha, že tie pučiky môžeš vybrať ľubovoľné, alebo sú nejaké na niečo špecializované? Povedal by som ti, že od 29.1. do 2.2. prebieha seminár, môžeš sa prihlásiť a zistíš. Budú tam krátke videá, bude tam prax, budú tam živé vstupy. Počuj, ale to je zlá príprava na tému, to sa tam mal prihlásiť až potom prísť sa tam rozprávať. No, a tak. Dobre, tak to už nebudeme trápiť ďalej. Dobre, ale ja vás áno, pretože viete, čo je CAP alebo CAP? Hej, to je muž od kozy. Ja by som povedal, že CAP je toto od kozy. Áno. Ale je to zároveň aj studená atmosférická plazma. Okay. Čo zistil som, že naozaj niečo také existuje, že vysokým napätím pri bežnej teplote dokážeš vytvoriť plazmu, ktorá má... ono sa to používa len tak mimochodom na dezinfekciu povrchov a tak. Necháš téma vybavená. Studená plazma. Zase spoiler. Áno, presne tak. No, to znamená, že naozaj sa to používa, ako Martyr povedal, na nie nutne, že sterilizáciu povrchov, ale má to aj legitímne lekárske využitie, kedy existujú prístroje, ktoré si naozaj dokážeš priložiť na ruku, oni vytvoria túto plazmu a dokážu relatívne hĺbkovo
dezinfikovať chronické rany ako diabetici, čo majú, alebo čistiť ekzémy, akné a podobné takéto veci. Sú na to normálne certifikované zariadenia, ktoré toto robia. Má to relatívne akože veľa výskumu za sebou a vieme, že niečo takéto existuje. Ja o tom viem len čisto kvôli tomu, lebo jeden youtuber si robil doma takéto zariadenie, čo to produkovalo. Okay. A vlastne to používal fakt na dezinfekciu on tam robí proste s biologickými látkami, hej, proste genetické modifikácie a takéto veci a proste cool. Proste na toto používal. Trošku. No, každopádne existuje zariadenie, ktoré sa volá Human Regenerator a výrobcovia tohto zariadenia tvrdia, že to vytvoríš teda tú plazmu a tá plazma ťa potom indukčne cez vzduch aj oblečenie prenáša anióny a elektróny, nabíja membranové napätie, zvyšuje ATP a neutralizuje radikály systémovo. A to potom vedie k regenerácii buniek, posilneniu imunity a lepšiemu spánku. To dáva perfektný zmysel. Jo. A celé sa to tvári ako taký, jak to nazvať, taká vec pre športovcov alebo pre takých tých mladých dynamických ľudí. Áno, presne tak by som to povedal. Akože tak ATPčko je proste tým, čím sa bunky krmia, hej, mitochondrie a tak ďalej, takže to jednoznačne musí pomáhať, tam nie je o čom. Jo, rozhodne. A čo to robí s tým ATP? Akože... Nie len s ATP, dobre, prečítam ti zo stránky, že ako to funguje. Takže proces začína tým, že užívateľ je obklopený jemným elektrostatickým polom, ktoré toto zariadenie generuje. Hej, to znamená, ono to vyzerá trošku ako taká nepodarená magnetická rezonancia. Že také, ako taký tunel. Válec? Do ktorého vlezieš. Áno. Že to také čo potrebuješ, hej? Áno, že to je celotelová záležitosť. To nie je vec, ktorú si pripneš na zápestie alebo tak. Toto je normálne akože veľká vec. No. Jak solárko, hej? Áno, presne tak. Niečo na ten štýl. No. A teraz si obklopený jemným elektrostatickým polom a toto pole prenáša energiu do tela užívateľa prostredníctvom aniónov a elektrónov, ktoré aktivujú regeneračné procesy a podporujú revitalizáciu na bunkovej úrovni. A vďaka unikátnemu dizajnu a použitiu CAP+, pozor, tá studená plazma, o ktorej som hovoril a ktorú aj Martyr spomínal a ktorá dokáže dezinfikovať rany a povrchy, to je CAP. Toto je CAP+, rozdiel. Akože plus náboj, alebo plus akože je lepšie. Akože premium. Tak sa to volá. Je to CAP+, je to niečo úplne iné. Dobre. A je to kľúč k celotelovej regenerácii. Technológia CAP+, technológiou CAP+, je táto energia distribuovaná efektívne po celom tele, dokonca aj cez oblečenie. Prístup umožňuje hĺbkovú regeneráciu a nabíjanie batérií v úvodzovkách tela. Tým sa zlepšuje celková pohoda a vitalita bez známych vedľajších účinkov. Väčšina užívateľov po aplikácii popisuje pocit väčšej vitality, uvoľnenosti, často doprovázený zlepšením kvality spánku a rýchlejšou rekonvalescenciou. A ako dlho musíš ležať v tom tubuse? To som sa nedočítal, ale čakaj, možno som sa to aj dočítal, ale už si nepamätám. A dá sa to CAP plus vypiť? Nie. To je len, že zoženieš takúto vec a lahneš si na to. Dokonca nemajú ani takú akože prenosnú verziu alebo niečo také. Myslíš tú plazmu? No hej, že keď to vieš tým dezinfikovať, či toho vieš nahromadiť, vieš, do pol decáka. Neviem o tom, že by bola takáto možnosť.
Dobre, povedzme si, že pri tom CAPčku, tej studenej plazme, štandardne, keď to používajú na ľudí, tak tam sa presne reguluje vlastne dávka, ktorú dostaneš, z akej vzdialenosti, koľko toho dostaneš, proste všetko možné, aby proste nespravili viacej škody ako užitku. Jak je to tu poriešené tým pádom, keď tam vazieš celý? To je veľmi jednoduché. Reálne to nemá žiaden účinok. To znamená, že kľudne v tom môžeš spať, keď je to zapnuté a nič sa nestane. Proste, že tam žiadnu tú plazmu netvoria, hej? Ako reálne. To netvrdím, že ju netvoria. Oni, akože, vôbec by som sa nečudoval, kebyže keď to otvoríš, tak by tam bol akurát reprak, ktorý by vydával zvuk aby sa to tvarilo, že to niečo robí. Ale zároveň, aj keby to tú plazmu robilo, tak ako si presne hovoril, ono to dáva zmysel a funguje to, keď je to na vzdialenosť milimetrov, hej, keď je to na dotyk. Ale není toho pána, aby to fungovalo na vzdialenosť 20 cm cez oblečenie. No hej, tie iony asi potom budú reagovať s kdečím. No, presne tak. No. A toto tu vyzerá byť taká klasická nie MLM, ale skôr taká tá vec, že väčšina odpovedí alebo väčšina otázok na tej stránke sa týka toho, že ako to získať, ako sa stať ani nie, že majiteľom, ale áno, presne tak, lebo nikde ti nespomínajú cenu, lebo pokiaľ sa musíš pýtať na cenu, tak to nie je pre teba. To bude z tej kategórie. To mi skôr znie tak, že si otvoríš nejaký, akupunktúrny salón, napichneš to tam do kúta a budeš za to účtovať 500 korún za 5 minút. No, také niečo. Že nie, že na doma, že si to dáš do súkromného užívania. Presne tak. Jak probíha instalace zařízení? Náš tým odborníku zajistí instalaci zařízení. Instalace zahrnuje nastavení přístroje a uistení, že vše funguje podľa vašich specifikácií a potreb. Počkaj, vašich, nie našich? Vašich. To oni nemajú špecifikáciu, ako to má fungovať. Ty si povieš, ako to má fungovať a tak to funguje. No. Ty vieš, koľko elektriny do toho môže ísť. Jak hlasne to má robiť ping. No presne. Vieš, aby ťa to neotravovalo alebo tak. Hej, aby to toto nerobilo zlé tým ľuďom, či si tam chcú schrupnúť. Nie, to bolo. Nepoznáte ten sketch z Monty Pythona? Máme tu mašinku, co delá ping. Nie. Keď povieš ping a Monty Python, tak jediné, čo si spomeniem, je The Knights who say ni. Ni. Peng. And ni womp. Ni womp. Toto zase si nevybavujem. Ja si spamätám na čo z Montyho Pythona, ale toto nie. A ani napríklad na to kúbkové, nie. Najviac si pamätám na to, jak tam vážili tú ženu s tou kačkou na tej onej. No a toto je z toho istého Áno, a to je z toho istého filmu, aspoň myslím. Ja som to videl strašne dávno a iba niektoré momenty vo mne zanechali taký traumu sa tomu hovorí. Nie traumu, ale proste, že sa utkoli v pamäti. No dobre, takže... A našiel som, ale nie na stránke tohto providera, že 30 až 40 minút odporúčajú tam ležať. To je tak akurát, že niekde prídeš a si to dáš ako nejakú terapiu napríklad. Ešte to vyjde na hodinovú navštevu z multisportky. Mimochodom, taká vec sa deje. Ja chodievam a neviem, či som sa už na to sťažoval v podcaste alebo nie, ale posťažujem sa, však prečo nie. Chodievam na magnetickú rezonanciu hlavy a chrbtice, ale doteraz akože posledné roky, roky dozadu som chodieval tak, že mi hlavu aj chrbticu spravili naraz, čo je úžasné, lebo
ja vždy v tom tuneli, jak ťa tam zavrú a ono je jedno, že to tam trieska permanentne, ja tam zaspím. Pokiaľ som tam dostatočne dlho, ja si tam vždycky tak kvalitne schrupnem, lebo jak tam musím ležať bez pohnutia, že ma ešte aj zafixujú, to je úplne luxusný spánok. A namiesto toho, aby som tam prišiel raz a dobre sa vyspal, tak teraz odo mňa chcú... Dvakrát a krátku dobu. Presne tak, že musím tam prísť dvakrát a to je také akurát o ničom, že akurát zaspíš a potom to zrazu s tebou trhne, jak ťa odtiaľ vysúvajú. Také. No, dobre. Tak sa musíš podeliť s tými lekárnikmi, že to chceš naraz robiť. Aha, oni to vedia, ja už som sa podelil, je to vyslovene nejaká záležitosť pre poisťovňu, že treba to, ja neviem, urobiť a vyfakturovať na dvakrát, alebo ja neviem. Povedali mi, ja som sa pýtal, či sa to nedá, povedali mi, že sa to nedá. Hlava samostatne ako chrbtica, alebo proste tak. To nejde naraz. Ja. Dobre. A toľko k mojim témam. OK. Týmto sme sa dopracovali na záver tejto časti Pseudokastu. Ďalšia časť znova o týždeň. Nás môžete na www.pseudokast.sk, písať nám môžete na kontakt @pseudokast.sk. Ak nás chcete podporiť, lajkujte, zdieľajte a môžete nám poslať 2% z dane a príďte nás pozdraviť na Discord. Čaute. Dovidenia. Ahojte.